Tak čaute, hlasím sa vám z druhej strany ostrova Gozo na Malte. No musím povedať, že Gozo sa mi páči viac ako samotná Malta. No, celý meria 10 km z jednej strany na druhu. V podstate sme ho prešli pešo a ani to netrvalo dlho, pretože stále ideme z mesta do mesta. Medzi mestami tu nie sú nejaké dlhé pauzy, takže vždy sa dá niečo pokúkať, takže mi to ani neprišlo nejaké strašné. No ukážem vám tu, jak to vyzerá okolo mňa. Úplne je tu nádherne. Počasie je úplne super, vidíte opäť krátke tričko. A úplne masaker. Vedel by som si dokonca tu aj predstaviť bývať. Takže pozdravujem všetkých. Hlavne teba, mama Monika, Majka, deti, Erik, Kristián, Vlado. Pozdravujem aj tetu Božku, tetu Hanku, tetu Vlastu a všetkých, ktorých poznám. Aj svojich priateľov v Anglicku. S tým sa s vami lúčim. Zatiaľ a ešte dám o sebe vedieť. Zajtra už idem do Ríma, takže toto je dneska môj posledný deň tu, takže si ho užívam. Krásna čistá voda, síce tu není asi hlboká, no ale je tu nádherne proste. Takže zatiaľ toľko, čaute, čaute.